ako jazdectvu všeobecne som sa dostala už ako mala, ale vtedy to ešte jazdectvo nebolo, vtedy to bola len hypoterapia, čo teda odporúčali mojim rodičom, že teda by bolo dobre so mňou skúsiť, aby ma viac rozhýbali, aby som mala menej stuhnuté svalstvo, aby sa mi uvoľnilo. Tak sme začali robiť hypoterapiu, len postupom času. Hypoterapia je o tom, že vás niekde vodia do kolečka a mňa to prestalo baviť. Tak som stále hľadala niečo viac a tak postupom času sme sa dostali až k tomuto športu. Tá radosť a to, keď je naozaj športovec vo flow a celý ten tým, tak podľa mňa to je k nezaplateniu. Teraz mám zase z ňou reálky, to sa mi občas stane v takých situáciách, kedy sa trafím toho, čo je naozaj podstatné. Ja si myslím, že ľudská, niektoré veci sa nedajú preskočiť a urýchliť. Ja som si tiež myslela, keď ľudská začala u mňa, že po roku, po dvoch urobíme neviem aké obrovské výsledky, ale to chce všetko čas. To je naozaj mravčia práca. Najskôr musíte si vybudovať s tým koníkom vzťah. Trénujeme, čo sa dá. Ako nemôžem každý deň kvôli tomu, že ten koník sa musí na mňa trošku inak sústrediť, jak na tebe, na zdravého jazdca. Som kamarát s tým zvieraťom, lebo keď nie ste kamarát a spolupracujete so zvieraťom, tak ste pre vás nič nerobí. A ešte viac, jak, keď máte nejaké fyzické obmedzenie, jak ja treba z tie nohy, že nemôžem až tak používať, tak o to viac musím byť s ním kamarát, aby on to pre mňa bol ochotný spraviť, aby mal z toho radu, že áno, si môj kamarát, tak pre teba to spravím. V princípe sme mali veľmi dobrú sezónu minulý rok. Ja si myslím, že najlepšiu sezónu, ako sme mali, takže sme už v polovici sme vedeli, že máme celkom, ako povedzme, že našlapnuté. Že sme sa nadiali, že by to mohlo tentokrát vysť. A pomerne veľa pretekov sme absolvovali. Mali sme našťastie teda naozaj že najlepšie výsledky, takže v tom ranku ľudská akože celkom dobrú pozíciu získavala. A vyzeralo to dosť ľubne už od polky sezóny. Mali to pocity šťastia, že teda sa mi podarilo kvalifikovať na olympiádu a teda vojsť sa do tých 15 najlepších jazdcov, čo je ako za jednotlivcov. Pre mňa je to obrovský úspech a satisfakcia za tie roky práce, ale urobiť slušný výsledok to reálne je a to sa pokúsime. Urobili sme všetko preto, aby to bolo super. Z môjho pohľadu ja to beriem ako úspech to, že je tam. To, že sme sa tam dostali. Tam už to bude jazda za odmenu. Prakticky budem môcť jazdiť vo Versajských záhradách, čo jednoznačne odmenou je. Takže tam už naozaj nezáleží na tom. Navyše, nie, je dobrá.